Dobrý deň, ja som Kevy a vítam vás pri SFčku. Máme tu po dlhšej dobe let's play na SF a hneď si kúpime trošku nezvuky. Tak, kúpim si tohoto iglíka, ešte raz, OK, ešte jedno. OK, dobre, no. Hneď ideme si ukázať pozemka, takže neviem, kde som bol minule, ale mám tu kosteného válečníka a kostlivca. Skúsim hneď kostlivca. Teraz si klikneme. Dneska som si ešte do hospody do včera obchodu nekúkal, takže uvidíme. Dobre. Brojerno. No. Takže tu máme inteligencia, obratnosť. Vydržte, to nebolo zle. No, to je celkom dobré. Môžem povedať, čo tu máme? Inteligencia, sila. To si neviem. Bože, ja som zabudol, že som vlastne túto inteligenciu, nie na onej. Jehož. Som dneska z toho zneužitia, takže ja som mal veci na inteligenciu, akože túto. A ja som si to vymenil z 1 a tak som si vymenil za obratnosti. Boha. Dobre. Čiže inteligencia 16, to je to isté. No. Tu mám japonský, tam som tiež ešte nekúpal. Tu máme meč. Dobre. S18. No. No, vidíte, tu mám na novú zbraň, túto. Už som dal tohoto, tam bol ten slizohrud, čo sa to volá. Tu som dal toho T-Rexa a to dal som tohoto. Ešte jedenkrát to má. Bože, tam ostáva pána. Tak dobijem sa z toho huličky a skúsime to dať. No, inteligencia, kde nemám iný. No. No, jedno. Čo mám? Toho nedáme, aspoň z toho voláme to, že nedám. No. OK. Arenka. Lejka. Zbrojený. No. Počkej, ešte vlastne môžem dať a dám tu. Tu nám na... To nemôžem, čo dáme na... Čo? No, jedno. Čo tu máme? Nemám. Trošku kalči. Proste je. Škoda, no ja som minul tú hubičku. Vidíte, som v novom cechu. Na démonovi sme spálení a ideme túto. Neviem, koľko tam stalo, som tu nežal tak. Koľko máme, že zase nie a nie ho dať budem tak. Toto... Včera obchodu pokojne. Ak počujete v pozadí zvuky, tak sa ospravedlňujem. Tu mám iné, to proste ešte čo je, to ešte nekláme, taký. Dobre. No to je dobré. To môže
som. Pardon. Som. Jsem si tam všetky bože. To si tak dám. Nie. Kde tam? To epiky sú už musí opatrať, ale sa môžem prinechať si to. A pozrieme sa do klasenka na meta. Magického Marika. Tak. Rukavice na to máme. No. No, môžem si to nechať, uvidíme, že ako si to vrátim. Arénu. Arénu, dobrá. 20, vidíte, tu mám 3 nové epiky. Prvá toto je už preč. Asi ešte mám niečo nové, ja som to, že toto mám nové. Toto mám nové. A neviem ešte čo. Zase ešte je to aj to je na pasu. No vidíte, tu mám vážneho Bourbonu, zelenkavý Gremlin, toho, dobre, a ohnivý štír. Toto je nové. Ja už nemám. Vlastne ešte bože, ja mám moc to. Úplne šťastie. Toto nechceme. To 79, neviem to dávať. Pardon. Ďakujem. Fakt ďakujem. Som konečne ukázal na základ. Ktoré mám. Dobre. Ešte vidíme. No. Že jedna sa trojka. Som sa nevedel. To škutilo na hlas. Tak. Teraz to bude hľadá. No. Tak ja som zase pozrel znova, ale keď ešte ma nikoho sa nezdá, že ktorý by ho hľadal tomu počuť snaženie. Nemáme. Dobre. Arénu. Máme si. Dobre. OK. No ja ti ho budem hľadať učiť. Ups. Čo tu mám? Musím válečník, tak mám jedno. Keď je to trošku. Keď je tu. Mám nie. 19 to znamená až 19. No to mestský golem a hlavný gremlin na tom koľko. A zase vidím, takže nebudem. No no. 26. Čo tam mám veľký smielačím do kostry. Tak nie je to veľa, ale tam niečo máme ešte ono, tak skútka. Aha, to som ešte tu. Takže nedám, element hospodu. A dnes nám je zbroj 1. Nie. Som to tam. Ešte obratne hospoda. No. Takže to som vlastne tá informačka, že sme založili ten nový cech. Vlastne brána do neznáma a vlastne bude neviem či to už je prvý cech, ale ideme to vypúsť príbehovo. Pardon, ja som to je zvuky, neviem, si to. No a tu mám pána temnot, ohnivý elementál a sierový lupič. Tu mám pána temnot. Ohnivý elementál, ten by ešte skúmať. Ten by mohol padnúť. Dementor. Dobre, už on
Ešte jeden hviečka, mám tak hoď. Potom hvieček si nechá taký náhodou odpadol, musíka. Spoda. Au. Tu mám. Áno, podľa mňa tento epic, aj tento. Sa mi zdá, že som ešte nemala, tento som si myslel, že mal. Že sa čerstvo na tento piť. Je to celkom dobré. Čo? No. A to je všetko. Tak. A máme tu posledný účet na E4. No. No. No, koho sme mohli dať? Počkajte, my to máme stravu. A to je to máme. Našťastie. No, takže máme to takto. A skúmame to budeme tam. To som doba. Ktorý som chcel. No, takže nič. No. Ešte budeme včera obchod. No, takže dám sa všetko ešte. Počkajte, koľko nebudem to dávať. Určite opovedali. No, ideme. Dobre, všetko všade dáme na stopy. Zase sebou. No takto. OK, na E23 ideme čo tak pozrieť na sílu. No, to som prikovedla, som neviem. E20 okolo. To je čo? Tak ti dáme. No a tu na ešte dáme takto. Čiže to je zlejté. OK. Tu dáme na... Dáme takto. Dobre. Dáme na túto, našťastie. No a... Tu dáme na čo? Dáme si na toto. Nejdeš. Pardon. Tak, no. No ja potom sa dať na toto. Ja sa do stovky, ale ja som nesol, tak to ešte dáme, nejdeš. Čo pozemko. Voda. Ty kokos. Do ryti. Máme si takto párkrát. Dobre, no. To je nič, OK, dáme si to takto. A toto je pre dnešný diel všetko, ja sa s vami lúčim, čau čau.